Moje meno je Michal Kruš, som sa tu vlastne dozvolená a pracujem vlastne v súkromnej základnej umeleckej škole ako pedagóg, vlastne odbor tanec. Žánrovo by som povedal, že to bude nejaký hip-hop. Dá sa povedať? Trafili sme? Rap? Funky? Hip-hop, tanec. Tanec? Tanec je pre mňa všetko, no. Takto vyrastal som v dedine, Breziny. A vlastne tam som bol bez práce, bez vzdelania, že proste jediné, čo ma držalo nad vodou, vlastne bola hudba. Solo, sám si skupina, hej? Solo som mal. Vieš, že je to ťažšie ako v skupine vždy? Je, ale idem sám za seba, keď pokazím, tak pokazím ja. Vlastne mama ochorela, mala rakovinu vlastne, tak sme sa presťahovali do Zvolena. A ako nás sa presťahoval vlastne do Zvolena, tak sa môj život veľmi zmenil. Našiel si prácu, išiel som späť do školy a našiel si priateľku, otec. Neviem, kto to je vlastne. Mamina je vlastne na tom tak, že chodí po doktorov, pracuje ťažko. Strašne rád by som im pomohol a chcem mať vlastne s priateľkou aj teraz dieťa, chcem mať vlastný dom alebo byt. Proste. Tak, poď. Dobrý večer. Dobrý večer. Že ja sa volám Michal Kruš. Čo budeš robiť? Tancovať, hip-hop. Ako dlho tancuješ hip-hop? Od 10 rokov som mal. Čím sa živíš? Tancom. Pracujem ako pedagóg vlastne a študujem tanec, balet. To zvláštní, že studuješ balet a přitom tvoje láska je hip-hop. To nějak... Ale dosť mi to dalo do toho hip-hopu, ten balet. Aha. Ako som začal balet tancovať, tak mi vravia ľudia, že lepšie tancujem hip-hop. Tak pojď, se těšíme. Rainy day, something's in the way. Bring me down, somewhere I feel safe. Back it up. Must be something underneath. Take two. I'm still trying to figure out what makes you hard on the call. I guess it comes from your heart, cause when your head's right, you take your time. There's something about the love that makes you light. Fire when the strobe hits. Chlapec ale vie. Bet you're looking for something new. I feel the hate with you staring up across the room. I dare you play your cards, boy, you bet I'm a trendsetter too. Fire when the strobe hits you. That's it, Brian? Yes. Bet you're looking for something new. Staring up across the room. Bet I'm a trendsetter too. No nekecej! Oče, to snad není možný! To není možný tohle! Míšo! Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Míšo, to bylo něco neuvěřitelného. Ďakujem veľmi Ty jsi jeden z nejúžasnějších tanečníků, jaký jsem viděla. Já nemůžu ani dejchat. Musím ti povedať, že ja som teraz videla talent, konečne ja. Ďakujem, vážim si to veľmi pekne. Pretože
nádhera, ten mě úplně rozsekal. Ty si zatancoval nie že každý tón, každú tú hlásku v tom, alebo výkrik, alebo tóninu v tej pesničke, až bol tam cít, bola tam vášeň, takou skombinované, to bolo niečo, áno, takto vyzerá talent. Ďakujem. Viděla jsi Jara Slávika? Viděla jsem. Mně se líbí jedna věc a to je samozřejmě to, že ty ovládáš to tělo, jsi rychlej, prostě přesnej v těch pohybech, je vidět, že tomu rozumíš tomu tělu, že to ovládáš. Skvělý. Dík. S jakou Ďakujem. lehkostí. Kto ti robil choreografiu? Sám, to bolo, teraz sa môžem priznať, bol to freestyle. Nemal som čas to nacvičiť, čiže bol to freestyle. A čudujem sa, že to takto dopadlo. Cože, ale je to... Netrénoval doma, to bolo len teraz, tu. To si robíš srandu, Anička? Áno, netrénoval vôbec. Nemali sme čas, kedy trénovať. To bol freestyle. Áno. Zemrel som do hrobu hneď teraz. Ďakujem. To je teda... To byla improvizace, jako jo. Improvizácia. Reč tela. Nič nepripravené. Tak hlasujem. Áno. No my vás necháme, užite si to chvíľočku, Anička, dobre? Ďakujem. Aničku pozad však. Nie, ma nepoznačí. Ja som to vedela. Ja som to cítila. Ďakujeme pekne. Ďakujem ešte. Ďakujeme. Majte sa krásne. Červené? Červená. Poďte sa namočiť, čo? Poďte sa namočiť trošku. Dobre. Čau. Videli sme veľa, ale on je sám. No Žiadna veď. kulisa, žiadna rekvizita. A překvapení, protože nečekáš A to. freestyle. A freestylikom si šupol.